Nový prezident, nové pravidlá. Evidentne po desiatich rokoch progresívneho vládnutia, či už to bol Andrej Kiska, alebo Zuzana Čaputová si médiá zvykli, že keď niečo nahlas okritizujú, tak sa to v priebehu niekoľkých dní vyrieši tak, ako si oni zaželali. To isté sa dalo povedať aj o mimovládnych organizáciách, ktoré mali tiež dosť silné slovo a vedeli svojim tlakom dosť veľa vecí ovplyvniť. Tomu je ale po desiatich rokoch koniec a čuduj sa svete médiá hlavného prúdu zrazu zistili, že nový prezident Peter Pellegrini neskáče tak, ako oni pískajú aj napriek kritike, ktorú spustili. Zrazu to nie je tak ani po vyhrážkach, ktoré väčšinou smerovali na Európsku komisiu alebo ústavný súd. Zrazu to nie je ani po vyslovene tendenčných článkoch a ani po zverejnení rôznych karikatúr, akou bola napríklad tá, kde prezident Peter Pellegrini drží v ruke krvavé vrecko s nápisom RTVS a v druhej ruke má zbraň. Autorom tejto zvrlosti je kto iný ako Denígen. Média hlavného prúdu proste nevedia prekúsnuť to, že zrazu sú na druhej koľaji a z tej ich už nikto nepočúva. To isté platí aj o politikoch takého progresívneho Slovenska. Ich jediná zbran nie je konštruktívna kritika, ale iba vyhrážanie sa tým, ako budú žalovať na Slovensko v Európskej únii alebo pred Európskou komisiou. Veď si pripomeňme slová šéfa progresívneho Slovenska Michala Šimečku, ako reagoval na to, keď ich Peter Pellegrini odignoroval a spravil si po svojom. Peter Pellegrini podpísal zákon o likvidácii RTVS. Žiaľ, potvrdil naše obavy, že vo funkcii prezidenta nebude nezávislý, ale pôjde na ruku svojim partnerom z koalície. Je to škoda, že ani ako prezident sa nedokáže vzoprieť hlúpym a škodlivým nápadom Andreja Danka, ktorý sa ledva dostal do parlamentu a nemá žiadnu legitimitu takto likvidovať fungujúce inštitúcie. Ak si Peter Pellegrini myslel, že túto jeho poslušnosť si nevšimneme a schová sa s ňou za futbalový zápas Slovenska s Anglickom, je na omile. Vidíme ju my, verejnosť a raz mu to spočíta aj história. V progresívnom Slovensku nebudeme mlčať a toto ovládnutie verejnoprávnych médií napadneme aj na ústavnom súde. S postojom prezidenta Petra Pelegríny ho plne súhlasí aj politológ, spisovateľ a poradca premiéra Slovenskej republiky Eduard Chmelár. Ten vyjadril spokojnosť nad tým, že konečne máme v prezidentskom paláci skutočného prezidenta, ktorý nevisí na šnúrke médiám hlavného prúdu alebo nejakým mimovládnym organizáciám, tak ako to bolo u jeho predchodcov. Časy, keď prezident skákal tak, ako progresívci pískali, sa jednoducho skončili. Peter Pellegrini na poslednú chvíľu podpísal zákon o slovenskej televízii a rozhlase a opoziční lídry to okamžite označili za dôkaz, že vo svojej funkcii nebude nezávislý a že bude len predlženou rukou vládnej koalície v prezidentskom paláci. Nuž ako obyčajne, oblúdne zavádzajú a hystericky strašia. Predovšetkým, ak by sme mali brať za kritérium, že ak prezident podpíše zákon, kolaboruje s vládnou koalíciou, potom Zuzana Čaputová bola nielen predlženou rukou, ale aj nohou, úchom a okom progresívneho Slovenska, lebo vo funkcii urobila všetko, čo videla Michalovi Šimečkovi and Company na očiach. Nemýlme si postavenie prezidenta v našom ústavnom systéme. Jeho úlohou nie je byť konkurenčným centrom moci voči vláde. Nemal by vetovať každý zákon, ktorý sa mu nepáči a mal by rešpektovať rozloženie síl v parlamente. Jeho povinnosťou vyplývajúcou z ústavy je dozerať na riadny chod ústavných orgánov. Prezident hneď na úvod zdôvodnil, že po preštudovaní schváleného textu zákona o STVR nenašiel nič, čo by nebolo v súlade s ústavou a princípom slobody prejavu. Analizovať obsah zákona už nie je jeho úlohou. Pozastavil sa len nad systémom zostavovania novej rady STVR. Tu môžeme polemizovať, či predchádzajúci systém voľby členov nebol lepší, ale to je už vec politického a odborného názoru, nie ústavnoprávna otázka. A naozaj nerozumiem, ak na jednej strane opozícia tvrdí, že zákon o STVR je takmer totožný so zákonom o RTVS, prečo balamutí verejnosť o likvidácii verejnoprávnych médií. Vlastne tomu veľmi dobre rozumiem opozičné progresívne Slovensko a sloboda a solidarita nadalej stupňujú deštruktívnu politiku štýlom čím horšie, tým lepšie, ale nebudem sa tu zaoberať takýmto politickým folklórom. Takže ja na rozdiel od progresívcov a liberálov oceňujem, že prezident Peter Pellegrini pridal k podpisu zdôvodňujúce stanovisko, lebo takto transparentne by sa to malo robiť. Ak si to porovnám s predchádzajúcou nájomníčkou paláca, ktorá si išla nohy potrhať, aby podpísala schválenú vojenskú zmluvu z USA bez ďalšieho vysvetľovania v rekordnom čase, je už skutočne smiešne a vrcholne trápne. Ak Michal Šimečka nazýva túto predlženú ruku progresívneho Slovenska vzorom nadstraníckosti a nemiestne útočí na prezidenta Pelegriniho za každé jeho autonómne rozhodnutie, ktoré nie je v súlade so želaním progresívneho Slovenska. Viete, základný rozdiel je v tom, že taký podpredseda Národnej rady Andrej Danko je komunikačne nemotorný, ale úprimný. Otvorene vám povie, ako to chodí, kým taký Michal Šimečka alebo Tomáš Valášek sa tvária, že ich ľudia vlastne nie sú ich ľudia a že ich dosadzuje do funkcií asi nejaká neviditeľná ruka trhu a nie ich vlastné rozhodnutia, ako naposledy tvrdil Valášek, že prezidentka Zuzana Čaputová bola nezávislá a nestranná. Za to taký Peter Pellegrini nestranný nie je, pretože je ešte stále tieňovým predsedom hlasu sociálna demokracia. Ale ak im na tie nezávislé kádre siahnete, tak vybuchnú, ako by ste im siahli na majetok. Nuž ak si opozícia alebo médiá hlavného prúdu predstavuje úlohu hlavy štátu tak, že bude skákať tak, ako oni pískajú, pomýlili sa. Tie časy sa skončili.